Chcete si postaviť svoje hniezdočko v strediskovej obci so slušnou občianskou vybavenosťou? Zažívať ten pocit pokojného vidieka a mať pritom výhľad na panorámu okolia zo svojej terasy a záhrady? A to všetko fakt na dosah od Košíc? Tak toto by vás potom mohlo zaujímať. Pozerajte sa ďalej a vitajte. V strediskovej obci Bydovce, vzdialený od začiatku diaľnice Bydovce Košice presne 1 km. Takže v Košiciach ste fakt, čo by kameňom dohodil. Obec má veľmi slušnú občiansku vybavenosť. Okrem CBA potravín a Coop jednoty tu nájdete materskú a základnú školu, poštu, lekáreň, pneuservis a STK, čerpaciu stanicu Shell, pizzeriu i reštauráciu. Pozemoček má veľmi príjemných až 7 árov. Krásne 22 metrov širokých a až 38 metrov dlhých. Hore je pekne rovinatý a keďže je vyvýšený, máte z neho krásny výhľad na panorámu celého vášho okolia. Nachádza sa v strede zabývanej časti strediskovej obce Bydovce. Tak niečo okolo 1 minúty chôdzov od potravín CBA. Je umiestnený v malej, tichej, bočnej uličke, kde ruch z hlavnej cesty k vám už nedorazí. V lokalite, kde už stavebný ruch utíchol a nič zásadné vás už neprekvapí. Budete zažívať ten pravý pocit pokojného vidieka a zo svojej terasy a záhrady budete mať výhľad na panorámu okolia. Bude len na vás, či si svoj budúci domček umiestnite ako bungalov dozadu, ako majú títo vaši susedia, alebo ho postavíte zo začiatku pozemku a môžete ho potiahnuť aj do poschodia, ako majú vaši susedia hneď vedľa. Záleží len na vás. Ak by ste sa rozhodli postaviť si ho zo začiatku pozemku od cesty, ponúka sa vám tu jedna elegantná možnosť postaviť si napríklad aj takúto priestranú až 56 m2 dvojgaráž s parkovacími plochami pred ňou, z ktorej potom suchou nohou vojdete do vášho budúceho domčeka. Ak by vás takáto stavba zaujala, tak na takúto máme už aj projekt na priestranný 6-izbový až 250 m2 rodinný domček, a to rovno v cene pozemku. Stačí ho len pripojiť k žiadosti o stavebné povolenie a môžete začať stavať. A ešte niečo, pozrite sa, tu je pripojenie na obecnú vodu, tu dažďová kanalizácia, tu kanalizácia na váš budúci odpad, elektrická prípojka, zemný plyn a ešte niečo, taktiež vysokorýchlostný optický internet. Je treba k tomu ešte niečo dodať? Mne osobne sa to páči. A ak aj vám tiež, zavolajte mi a ja vám ho rád osobne ukážem. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.